Ako hodnotíš dnes ten zápas proti Šiofoku z tvojho pohľadu? Tak, bol to určite náročný zápas. Už len kvôli počasiu. Prvý polčas, oni sa dobre pohybovali v strede. A potom ku koncu už odpadli. Ale celkom dobrý zápas. V prvom polčase si hral v 5-člennej stredovej formácii, v druhom už štvorčlenné, v ktorom sa ti hralo lepšie. Tak, podľa mňa obidvoch nemám s tým problém nejako. Nejaký rozdiel medzi tým nevidím. Ako si sa zabýval v týme? Si tu vlastne nový? Tak, potrebujem ešte chvíľu času, ale bude to určite dobré. Ešte to je skoro trošku. Aké sú tvoje ciele teraz v tejto sezóne? Prišiel si z Rimavskej Soboty? Tak určite sa dá sa do základnej zostavy pravidelne hrávať a posúvať sa ešte vyššie. No, vidíš možno v tréningovom procesu nejaké rozdiely medzi druhou ligou a Sorgon ligou? Tak určite. Vyššie tempo tréningov. Poznal si predtým, ako sem prišiel nejakých hráčov tu z Vionu? No jasne, týchto mladých skôr. Ja som s nimi už pred rokmi hrával za výbery, takže s mladými chalami sa poznám. Máš už nejaké stále spolubývajúce možno na izbe alebo tak? Nie, sám bývam.